díky našim hostům. Zuzka je nechtárka. Věrka je letuška. A jejich zákeřným indicím. Tak pojďme na to. Rýchlo umyť. Musím být dobrý psycholog. Čiže nie je to služba žiadna tým pádom? No už si skončil. Áno, je to služba. Ale ja som sa ešte ani nepýtal, ja to mám vždy takú svoju deduktívnu chvíľku. A zrazu ide Miško. Zrazu... Je o zábavu postaráno. Neskákající blecha. Vaša práca, Lene, je zábavná. Čiže ste ako somarinou príjete z inej krajiny. Inkognito. Ve středu v 21.30 na Joy Family.